Dnes tu mám pre vás ďalšie strašidelné videá, keďže stále máme spooky season. Pokračujeme, dneska sa mi nechcelo hrať žiadnu indie hororovku, takže ideme pozerať dneska strašidelné TikToky, takže som zvedavý, poďme rovno na to. Toto vyzerá, že je trošku staršie video, nejaké spred roka. Takže možno ste niektorí z toho už videli. To som videl napríklad. Of my my bringing down of my dearest Lydia. Oh my. He went to investigate but found nothing out of the ordinary, so he returned to his išiel vyšetrovať, ale nenašiel nič divné, až sa vrátil teda ku svojmu počítaču. While investigating the scene again, another door ale ako náhle to vyšetroval, tak sa zase zavreli tie dvere. The rest of the video, many of his viewers and fellow gamers are now just as scared as him. Throughout the remainder of the stream, a glass breaks on its own, a box počas toho streamu, že zrazu sa prasklo nejaké sklo. Doors and walls, and the doors continue to open and a že dvere sa otvárali, zatvárali počas toho streamu. Same. It's not like we need it. Keď toto tiež môže byť také proste, že tam má nejaký kamošov schovaný, ale aby proste mal zaujímavý stream. Fuck this. Fuck this. Presne má reakcia, keby sa mi deje niečo takéto. Keď na tomto je desivé len tá hudba proste, to je skôr zaujímavé ako desivé. A tak on ho pozerá furt celý čas, ten pes. OK, tak toto je naozaj divné, lebo ten pes asi by nevedel dávať spiatočku. Hi. Hey, I'm Elizabeth. What's your name? Billy. To je dobrý divný typ. Well, it's nice to meet you. What's Ne, up? není to nice to meet you, vyzeráš strašne I'm desivo. actually just trying to meet some new friends. I'll be your friend. Oh, cool. Okay, yeah. Ne, nechcem, aby ty byl môj kamoš, určite ne. Can I tell you a secret? Čiže chce jej povedať tajomstvo a chce byť jej kamoš. There's a monster in my closet. Čiže tajomstvo je, že tam je You know nejaké what, it's monštrum probably v jeho... nothing. It's probably just your imagination. No, it's real. I'll show you. Ok, toto je proste taký ten typ videí, kde to nahraté, že proste ukazuje ľuďom také tie predhraté veci, alebo tak. Alebo si to možno nealen hovorím, aby to nebolo desivé. Ale zabudol som povedať pravidlá, že keď trikrát vlastne zakričím, tak sa video skončí. V tom predchádzajúcom videu som nekričal, lebo to bolo proste o ničom. Tak som sa tady... Tu bude nejaký jumpscare, 100%. See, it's nothing. There's nothing there. Flash is on. Alright, let's check it Presne, out. tak som hovoril. Predvídateľné. Nejaké oči. I guess nothing. To nezakričal som, to sa neráta. YouTuber Mellowbird says that he lives in a very actively haunted house. Čiže tento typek hovorí, že žije v nejakom aktívne strašiacom dome. In his home for over 10 years. A že je tam aktivita po dobu 10 rokov. Probably some of the first paranormal videos I ever watched on YouTube. To sú nejaké prvé videá, ktoré videl Paranormálne toho týka. Strange sounds and experiencing unexplained activity in his house's attic. A lot of banging noises going on in the attic above the kitchen. So, see, Nejaké nevysvetliteľné búchanie. see what I can see. So he set up a night vision camera to record. Čiže dal tam akože nočné videnie, nejakú kameru s nočným videním, aby to natočil a že počul nejaké creepy zvuky. Čiže to zostrihnuté kvôli času. And it didn't go well. Čiže sa tam pozrieť a že to nedopadlo dobre. I don't like this. Tak sa na tam aspoň niečo už omračí, alebo niečo nám skočí, alebo... To je ťa nuda. Okej, to asi nebolo potkaný, že ne? The lights going on. Oh, record. Ale konečne to aspoň taký človek, že hneď pri prvom nejakom incidente začne utekať a vrieskať ako v tom predchádzajúcom videu. Oh shit. To doslova mu niečo letelo na tvár. To už nie je sranda. was right by my head, so. Teda pokiaľ to je reálne samozrejme, ale pokiaľ to je reálne, tak to není dosť sranda, keď niečo ma začne letieť do hlavy. Teraz neviem, že s kým sa rozpráva, či tam niekoho má, alebo proste sa len obzerá a rozpráva do kamery zároveň. So you guys can see more.
Alright. Decision has been made. Ok, asi ja by som mal to zrušiť. There goes the... Oh, On si šlapol na to there goes that too. zariadenie. After some jolting, unexplained bang causes the whole attic to shake, Mellowbird decides to just get out of there. What the heck? Niečo tam vidí očividne. Check out Mellowbird's YouTube channel for more of his videos of paranormal activity. Ok, tak tu poslednú časť nechápam, čo tam, na čo tam bola. Ale dobre, no. Čiže niekto tam spí. In Mexico, a father goes in... OK, takže prišiel som o prvý život. Toto rátam ako výkrik, hej. Sice to bol taký tichý výkrik, ale bol to výkrik, takže... Teraz neviem, čo sa deje, nechápem. To je desivé dieťa. Čiže pýta sa, že čo robí to dieťa. Maria, Jose, rozprávam sa s tebou. Fuj. Tak to kebyže vidím, tak okamžite beriem svoje dieťa a... Jo, ťahá za ruku. Nejaké malé dieťa, fuj, tak to je fakt nechutné. Keby som rodič, tak určite to nenatáčam tak ďalej a nechám ho, že pohode, však len hraje sa proste duchom, veď nič sa nedeje, len sa hrajú. Ok, toto už teraz je zaujímavejšie video ako to prvé. Takže budeme pozerať asi takéto TikToky, lebo to je také rýchlejšie, už sa tam niečo deje. A viem, že dnešné detské mozgy sú také, že nedokážu pozerať dlhý content, takže... Ja tu našťastie netrpím. Dokážem v pohode pozerať až 4-hodinový film v kuse. Verga. Keď to nemám tušenie, čo sa deje. Čiže niečo sa nakúklo na neho. Keď zase to je kvalita jak natáčané cez chleba, tak fakt neviem, že... Tam proste nemôžem byť vystrašený, není z čoho. Čiže Mel Blanc, ten hlas toho Bugs Bunnyho, bol v nejakom serióznej nehode, ktorá ho dala do komy. No super. Čakajte, prečítam vám to, dobre? Takže ten voice actor toho Bugsa Bunnyho, že dostal sa do nejakej nehody, mal nejakú nehodu teda, dostal sa do komy a po mnohých neúspešných pokusoch, aby ho prinútili, aby rozprával, tak doktori povedali, že Bugs, počuješ ma? A ten Mel odpovedal v tom Bugsovom hlase, že čo sa deje, doktor? A že použili tú techniku, aby ho dostali teraz z komy. Zajímavé, to som nepočul. Že tradičné posledné jedlo pre tých, ktorí sú odsúdení na smrť. Ok, toto je taká asi dosť chujovina, ale že posledné jedlo, ktoré si akože mohli vypýtať tí ľudia odsúdení na smrť, takže to nebolo akože z toho, aby boli, jak to povedať, nebolo to proste pre nich robené, hej, že aby im proste urobili neviem akú úžasnú poslednú službu, ale že to bolo preto, aby podplatili ich duchov, aby nestrašili tých popravčích. Takže... To tiež berte s takou nadsázkou. V 1963 mal ten Bronx Zoo mal takúto výstavu, ktorá sa volala, že najnebezpečnejšie zviera, a to bolo len zrkadlo. Sú len dvaja ľudia, ktorí poznajú recept na Coca-Colu a že nemôžu cestovať spoločne v jednom lietadle. A toto nie je desivé, to čo zase pozeráme?
Ok, vyzerá to tak, že potom už je niečo normálne. Who usually makes people laugh by showing his viewers all different kinds of videos. Čiže toto je nejaký content creator, ktorý väčšinou má taký, že smiešný content. However, in one particular video, a že v jednom videu, he was recording himself playing a game. Že sa natáčal ako hra hru. A vtedy začali sa diať nejaké paranormálne veci. And he began to realize that he wasn't a že si uvedomil, že není proste sám tam. Ma direi che possiamo passare al prossimo livello di Damor. Fenxi 3. Ragazzi, sono curioso di vedere quello che accadrà. Dobbiamo scaricare la canzone. Toto je jedno z takých videí, kedy aj že verím, že sa tam reálne niečo, alebo teda, že verím, že reálne sa to mohlo naozaj diať, že to není nahraté. Že pozerajte. Ho sentito un rumore fortissimo, ma io sono a casa da solo. Že počul nejaký hlasitý zvuk. Spero sia il vento, ma non credo dúfam, že to je vietor. Perché altrimenti ci sarebbero casini mentre registro. No, non è possibile. Ragazzi. Čiže hovorí, že to je není možné. No, vi giuro, raga, non è possibile. Musí nám to ukázať, takže som zvedavý. Keď som to videl, nepamätám si to vôbec. Cosa potesse essere. Čiže sa pozrieť, čo to mohlo byť, čo to mohlo spôsobiť ten zvuk. C'è la luce del bagno accesa. Vi giuro, io sono. Čiže hovorí, že je sám doma, ale že sa zaplo svetlo na kúpelke. Stavo registrando, ho sentito il rumore della porta. A že počul, ako sa zavreli dvere. A je tam teraz svetlo zapnuté? Allora, entro. A ide dnu. Raga, sto tremando, vi giuro. Allora, come potete vedere, non c'è assolutamente nessuno. Nikto tam není. Perché c'è la luce accesa e la porta. Tak prečo je zapnuté svetlo? A zavreli sa dvere. E tra l'altro c'è la finestra chiusa. Čiže prisahá, že je tam sám a že to okno je zavreté, takže to nemôže byť prievan. Per cui non so come sia possibile che la porta si sia chiusa da sola. E si sia accesa anche la luce da sola. Cioè io vi giuro, ho spento tutto, ho chiuso tutto proprio perché dovevo registrare. Facciamo finta di nulla, diciamo che è stato il vento anche se era tutto chiuso. Ok ragazzi, rieccoci. Non so cosa sia successo all'improvviso, la porta del bagno si è chiusa. Čiže prečo tomu trochu verím je to, že tá reakcia vyzerá aj taká skutočná. Raga, sto tremando. Sta succedendo qualcosa di strano e non sto scherzando. Ragazzi, že niečo divné sa deje a že proste nehrá sa s nami, že nerobí si srandu. Raga, si poteva vedere prima che ho chiuso la porta. Predtým ako natáčal, tak bolo vidno, že zavrel dvere. Giuro. Che cavolo sta succedendo? A tie dvere sa otvorili. Cioè, ha sbattuto a caso. Ma poi con quale violenza? A že hroznou silou sa otvorili. No, ragazzi, dai, ma non scherziamo. Ragazzi. Ci zaplo sa aj v druhej izbe. C'è la luce accesa di qua. Ragazzi, era spenta prima, l'avete potuto vedere. Sono passato da qua ed era tutto spento. No, ragazzi, ma non Cioè, perché c'è la luce? Ospravedlňujem sa, musel som na chvíľu zastaviť video. Takže teraz absolútne neviem, čo sa tam vlastne dialo. Lebo som bol asi hodinu preč. Ale tak skúsim si to trošku pretočiť. Jasne, čiže týpek tam niečo sa mu deje v byte. No, ragazzi, ma non Cioè, perché c'è la luce accesa? Čiže prečo je to svetlo zapnuté? No, ragazzi, sto impazzendo. Ma che cavolo sta succedendo? Raga, vi giuro, non lo sto facendo apposta. Čiže prisahá, že to nefejkuje. Raga, sto tremando da morire, non so se si vede. Sa trasa ako šialený. Via, io non ce la faccio. Quando succedono queste cose prendo a nedáva to proste. E me ne vado assolutamente. Adesso mi vesto, vado in macchina. Čiže obleče sa ide do auta, pretože sa strašne bojí. Sto impazzendo, raga. Ragazzi. No, ragazzi, raga, vi giuro su quello che volete. Dôvod, prečo tomu celkom verím, je preto, že na tom typkovi to je docela vidno, že to nehraje. Že možno, že je fakt dobrý herec, ale... Via, assolutamente. Non me ne frega nulla. Alexa, buonanotte. Pôsobí to proste uveriteľne. Ma va a cagare, non mi interessa. The sound of a door slamming out of nowhere catches him off guard and startles him. Čiže rozpráva, čo sa stalo v tom videu. Inspecting each room, he notices the bathroom door is now shut and the lights inside is turned on. Now a little creeped out from the unexplained occurrence, Finksy decides to continue playing once again. But this time his door slams open in an instant, completely sending him into the depths of despair. He then finds the light on his bedroom turned on, when it was off just mere moments ago, and upon passing a chair rocking back and forth by itself, he reaches his limit. Pamätám si proste, že keď som to prvýkrát videl, som si hovoril, že toto vyzerá docela uveriteľne a že mu to celkom verím.
Just when he thinks it's over, he gets a motion detection notification from one of the cameras set up in his office. Tak dostane notifikáciu z pohybovej kamery. Is utterly terrifying. Takže to je hrozne desivé, čo sa tam deje. Čiže teraz už není proste v tom byte, už je v aute a dostane takúto notifikáciu. A creepy humanoid figure is seen getting closer as it slowly approaches the door, until suddenly it starts moving backwards and fades away from the camera's vision. YouTuber Fancy was completely paralyzed in total fear after seeing the sight of something unknown inside his home, and he even decided to stay the rest of the night inside his car. Čiže vraj sa rozhodol byť celú noc v aute. Tam je zase nejaký jumpscare, 100%, niečo tam vyskočí na nás. Čo tam bolo? Akorát som sa pozeral trošku vedľa. I'm sorry, 不好意思啊。 Dobre, zase nejaký jeho kamoš. Točia tam video proste. ごめんなさい。我靠！超伟大！ Kameraman ale nikdy nezomre predsa, takže v pohode je safe. Dobre, čiže toto bolo... Počkaj, nepúšťaj sa ďalšie video. Čiže to bolo všetko z tohto videa, určite to bolo lepšie ako to prvé video, takže som zvedavý, že čo na to poviete vy. Keďže ste videli to prvé video určite. Takže som zvedavý na vaše komentáre. Dajte follow, subscribe. Nie follow, teda dajte odber. Dajte koment, čo by ste chceli vidieť v ďalšom videu. A vidíme sa teda v ďalšom videu, takže čaute.